Dobrý deň, zdar, šťanes tady je Killer LPSK a v tomto díle to bude také video, že jak spraviť takhle, napríklad. Takže keď na svojom profilu, tak si dáte túto nastavenie v kanálu, jo, a tuto ja si to už nemôžem odebrať, tuto si tam dávate ten obrázok, tuto, že neopakovať je to iba tak, výborné a svistle je takto, ako to mám ja, svistle to má slabo a vydovorné to máš tuto iba jednu ráju. Svisle, je takhle. Tuto vydorované je jedna linia, ako vidíte, že jedna linia a vydorované a svisle je to všetko. Tak a pak to si iba upraviť dokončený. Dúfam, že som pomohol, rád budem pomáhať, takže